Čau tě teda, já jsem Erik ho Šerifík a ak neviete prečo Šerifík, alebo neviete čo je Šerifík, tak asi technickým kolom neprijdete u nás. A to jsme, vznikli jsme minulý rok v Košiciach a okrem projektov, ktoré robíme pre našich klientov, sa snažíme stávať nejaké zaujímavé Woof koncepty a dnes vám o jednom takom poviem. My teda dosť veríme AR v budúcnosti alebo v tomuto hypu. Začneme rovno tým, že ukážeme, čo dnes budeme opisovať. Budeme sa snažiť vytvárať appu, ktorá umožní userom vybrať si akékoľvek video z galérie, v ktorom sú samozrejme nejakí ľudia, a umiestniť ich do reálneho priestoru pomocou AR ako taký hologram. Chcel by som znova upriamiť pozornosť na tú časť, kedy dávam pred hologramovku. Tomu sa potom neskôr vrátime tiež. V podstate jediným takým ďalším riešením, ktoré som okrem nášho prvú v konceptu našiel, bola appka, ktorá sa volá Vist. Ona bola chvíľu dosť virálna na LinkedIne. S jedným rozdielom, že nahráva video aj v 3D, alebo teda s hĺbkou. Pozrieme sa teda aj na to, ako to docielili. Zhrňme si teda, čo všetko chceme urobiť v našej appke, alebo aké problémy musíme vyriešiť na to, aby sme dosiahli ten outcome, ktorý sme videli pred týdnom. Čiže potrebujeme nájsť spôsob, ako umiestniť tie 3D objekty do priestoru. Potrebujeme nejak donútiť, aby sa na tom 3D objekte prehrávalo video. A tiež potrebujeme donútiť, aby ten objekt bol transparentný alebo priehľadný v tých častiach, kde chceme. Hej, to je teda všade okrem tej postavy človeka. A na to sa pozrieme tiež detailnúť. No a posledné dve featurey, v podstate to je nahrávanie a prehrávanie videa s hĺbkou, ktoré z ktorých som to nechcel releasnúť. Odkedy som videl tú konkurenciu, tak mi to ego nedovolilo. Čiže veľmi veľkú časť z tohto problému nám vie poriešiť ARKit a SceneKit. To je v podstate, keď si vytvoríte v Xcode novú appku, mal by som spomenúť, že to je iba iOS, ale princípy, ktoré budem popisovať, sú prenositeľné aj na iné platformy. Čiže v pohode na Android, na VJS, alebo ktokoľvek preferujete, viete to preniesť, pretože som nezvolil cesty, ktoré zatvárali nejaké dvere, ale snažil som to urobiť, aby to fungovalo čo najviac cross-platform. A teda, späť k tomu. Ten ARKit a SceneKit, to je kombinácia, ktorú dostanete v out of the box, keď si v Xcode vytvoríte nový projekt, ktorý bude typu AR aplikácie. Hneď bude poriešený camera movement, bude to detekovať plochy po zemi alebo vertikálne plochy. A rovno to za nás nasetapuje ten SceneKit tak, aby sme vedeli povedať tie objekty do reálneho sveta. A tá virtuálna kamera v tej 3D scéne bude kopírovať pohyb toho telefónu, ktorý máme v ruke. A ten SceneKit má jednu takú super vlastnosť, ktorú som v minulosti veľmi často využíval, keď sme pre zákazníkov robili nejaké proof of concepty alebo projekty. A to, že materiálom môže byť naozaj čokoľvek. Je to typu Any, a nie také javascriptové Any, trošku iné Any zo Swiftu. A teda tam vieme dosadiť obrázok alebo farbu, alebo čo je to dokonca aj také view. Čiže ja som v minulosti dokázal dať celý browser web view do AR a dokonca to žralo aj všetky tie gesta, dotyky a zákazník odspoň. Jediná vec, ktorú nedokáže zobrať out of the box, je práve video. Čiže budeme musieť spoliehať na tú vlastnosť, že je to všetko any, okrem tohto videa. A keď to môže byť any, tak to môže byť aj také view, ktoré je zase SpriteKit. SpriteKit slúži na to, aby renderoval 2D grafiku na iPhone alebo iOS, Apple veci všetkých. A tento framework nám už ponúka možnosť prehrávania videa na nejakom objekte pomocou videomateriálu. A takto túto matriošku vyskladáme a dosadíme ju za content tej našej textúry na našom objekte. Čiže keď sme to v tomto bode vzali,
a umiestnili do priestoru, vyzeralo by to približne takto. Je to štvorec, na ktorom sa prehráva video, taká telka s mojou rukou. Nič zaujímavé. Zaujímavá časť prichádza, keď sa pokúsime urobiť toto video priehľadné. Keď som riešil priehľadnosť, tak keď sú tu nejakí streamery, tak ako prvé možno napadne zelené plátno. Nefungovalo to jednak najlepšie, lebo to malo zelené okraje pri prstoch. A plus to bolo dosť také obmedzujúce pre usera. Nemohol si zobrať akýkoľvek video z galérie, ale musel by mať doma nejaký špeciálny setup na to, aby to fungovalo. Ako som spomínal v úvode, nechcel som zavrieť pre žiadnu platformu, alebo teda, ak by som toto video takto spracované preniesol na Android a bolo by v formáte nejakého videa s Alpha Channelom, čo je vlastne priehľadnosť, nebolo by to podporované, hej, na iOS-ku to funguje a to by bolo. Čiže som zvolil riešenie takýchto priehľadných masiek. V podstate asi na prvý pohľad je jasné, ako to funguje. Biela znamená, či je to niečo, čo vidieť chceme, čierna je niečo, čo vidieť nechceme a má to byť priehľadné. Kde je ale problém pri takomto prístupe? Ak budeme prehrávať video, nebavím sa iba o jednom obrázku, ale o videu. Čiže je tu nutnosť tieto videá prehrávať nejak synchronizovane, nejako tieto kývka, lebo potom ten dojem sa skází. Treba to načasovať tak, aby každý frame s farbou a všetkým tým originál videom mal priradenú zodpovedajúcu masku v každom čase toho prehrávania. Toto je celkom štandardná vec, to dokonca aj chatbot správne odpovie, keď sa na to opýtate, keď nezachádzam sem. Ale čo sme ešte neurobili, sme nejako nepovedali tomu materiálu, ktorá časť má byť prisutná, ktorá nie. A to urobíme pomocou strašidelného slova, čo je shader, a musíme si napísať na to vlastný. Ja to veľmi rýchlo zbehnem. Shader, to je taký malý program, ktorý beží niekde na grafike, možno keď máte ray tracing, tak shader vie riešiť napríklad, ako sa tie lúče odrážajú, vie meniť, či je ten materiál matný, alebo je lesklý a podobne. A takisto vie surface shader urobiť priehľadnosť na to, na tej plane, na tom objekte, ktorý máme priradený. A náš shader má našťastie jeden riadok. A tento riadok sa spúšťa pre každý jeden bod, ktorý sa vykresľuje na obrazovku. A ten shader mu hovorí to, že priehľadnosť, to je to bodka A, každého bodu, ktorý je vykreslený, sa rovná červenej zložke farby z tej masky, ktorú sme poslali. Keď ste videli tú masku, ona je taká čierno-biela. Prečo si myslíte, že to je červená je práve tá správna voľba? Ak netušíte, tak... Je najbližšie k čiernej, čo sa týka vizuálneho spektra? Nie. Je to práve, je to jedno, ktorú z tých zložiek tam dáme, pretože na to, aby bol obrázok RGB, grayscale, tak všetky tie tri zložky farby sa musia rovnať. Čiže, či tam dáme modrú, zelenú, červenú, je to jedno. Dobre, toto je asi najstrašidelné číslo, už to bude lepšie. Keď sme to s týmto shaderom vložili do priestoru, tak už tam máme tú priehľadnosť a vďaka tej maske. Ale odkiaľ také masky zohnať? Keďže pre nás je prirodzené vidieť, ktorá časť patrí nejakému ľudskému telu vo videu a ktorá nie. V minulosti, keď sme pracovali pre zákazníka, mali sme tam jeden hologram, ktorý bol možno pred 5 rokmi. Zákazník nám poslal jedno video a náš dizajner manuálne obrezal okraje toho pána a poskytol nám to video. Takže náš requirement je taký, aby to fungovalo univerzálne pre všetky videá, akékoľvek videá môže mať ten user v galérii. A preto to nebola cesta. Moje prvé kroky v tej verzii 0.0.1 viedli k tomu, že v prvému výsledku z Google, keďže v tom čase chatbot neexistoval, a to boli práve tieto pose estimation, a ja som si predstavoval, že dokážem tieto časti tela vykresľovať alebo zvýrazňovať trošku hrubšou bielou farbou
na čiernom pozadí a že vo výsledku dostanem niečo podobné, ako bola tá maska. Menej presné, ale stále použiteľné. Pravda je taká, že to nefungovalo najlepšie, pretože tieto neurónky spoliehajú na to, že tá postava bude viditeľná v tom frame celá. A ako náhle by tam bolo video s takou rukou, ako som ukazoval, tak by sa to zbláznilo a možno by mi dalo, že to sú ruky miesto prstov. Bol som smutný, lebo som nevedel ako ďalej. A bolo to teda v čase, keď bol najnovší iOS 14. Bolo leto, takže bolo WWDC. Predstavili tam Vision Requesty. Keď si spomínate, ako som dal tú ruku pred hologram. Apple to vedel riešiť skôr. Bolo to zabudované v ARKite. A vedel urobiť, oni to nazývajú Personal Occlusion. Vedel urobiť to, že ak je pred našim dokresľovaným kontentom nejaký človek, tak vie ten kontent obrezať tak, aby to vyzeralo, že je za ním. Hej. Ale až iOS 15 vyšiel počas môjho developmentu, to sprístupnili aj pre developerov. A dokonca s takou úrovňou, že tú kvalitu masky si vie človek konfigurovať. Oni zabehu tej NRT robia pravdepodobne fast mask, pretože potrebujú spoliehať fakt na ten performance. Ale ak to nie je nejaká časovo náročná operácia, tak accurate alebo balance je cestou. No, s týmto riešením som potreboval upraviť moju rendering pipeline. A keďže som tam mal už tie dva synchronizované videá, tak myšlienka bola taká, že budem prehrávať dvakrát to isté, s tým, že na jednom z nich aplikujem nejaký filter. A to je niekde. Tento callback, ktorý prehrávač v iOS-ku má, funguje približne tak, že mi povie, ktorý sa snažím sa vyrenderovať tento frame, aplikuj si na neho svoje filtre a vráť mi ho upravený. Ja som to neurobil, vrátil som mu úplne niečo iné a vrátil som mu výsledok tej masky z Vision Requestu a zožral to. A toto konečne spĺňalo všetky requirementy, ktoré som si od začiatku stanovil, ale bol tam predsa jeden háčik, ako inak. Dialo sa toho počas tej AR session príliš veľa. Je tam ten feed z kamery, na pozadí ten AR kit trackuje nejak environment, hľada tie plochy okolo nás, prehráva sa tam video, je tam 3D scéna s custom shaderami a plus tých vision requestov bolo už dokopy 120, keďže ja som to robil 60 krát za sekundu a takisto AR kit, ktorý beží 60 krát za sekundu, čiže vo výsledku ten telefon sa prehrial za 5 krátku dobu a stmavil display. Plakal, že sa musí pred ďalším používaním schladiť. Chladenie externo nepomohlo. Čiže narad prišli nejaké optimalizácie, ktoré boli useless, pretože... Keďže tá AR session beží 60 krát za sekundu, aby bola tak plynulá, s týmto veľa som nevedel urobiť. Vedel som ale znižiť FPS toho videa, ktoré prehrávame, bez toho, aby to pokazilo dojem. Takisto tú masku, ktorú som si každý frame 30 krát za sekundu pýtal, som si povedal, že stačí robiť každý druhý krát, použiť v nepárnych prípadoch tú starú. A plus som redukoval úplne tú kvalitu na minimum a úplne vypol tie requesty, ktoré robil ARKit by default. A myslíte, že to pomohlo? Na iPhone 12, čo bol vtedy úplne najnovší, dalo sa to viac ako minútu pozerať, bez toho, že by sa zahrial. Ale nebolo to trvalé riešenie. Bolo mi jasné, že to je kvôli tomu, že tam aplikujem nejaké filtre a zapájam, zohrievam to tým Neural Engineom, ktorý každý rok vylepšuje Apple. A to zohrieva ten celý čip. Takže som musel dať ďalej. A našiel som. Riešením bolo jednoducho nerobiť to real-time počas toho, keď človek je už v tej AR session a odbremeniť to CPU a ten jadro
od procesingu počas toho, keď už je dosť zaneprázdnený tým AR contentom. A urobím si nejaký predprocessing, už keď si snažím pridať nejaké video do tej mojej appky. A na to iOS poskytuje, tak ako existuje player, tak existuje aj takáto export session. A tu som použil na to, aby som aplikoval a predprocessing urobil na to video s maskou. Tým pádom, keď už som ho prehrával AR session, nerobilo sa žiadne live aplikovanie filtra, ale čítalo sa to z disku. A toto fungovalo perfektne. Pred chvíľou bola matematická téma a toto je screenshot z Figmy, ale nie je šanca, že toto je perfektne. Nie, to screenshot zapte, hej, mne to funguje. V takom čase každý vie, kto robí doma nejaké projekty a učí sa niečo, čo treba urobiť s takým projektom. Treba ho odložiť do poličky, pretože to určite nemá záujem. Ja som sa potľapkal po pleci, že som to všetko zvládol a nechal som to tak. V tom čase neexistovala ani Cherry Picks. Nakúpil ma až to, keď som videl na sociálnych sieťach Quist, ktorá nahrávala videá celkou 3D. Musel som to všetko oživiť a kým som sledoval, ako žnie tú slávu, videl som rovno aj kód, ktorý musím dopísať do našej apky, aby to fungovalo rovnako. A paradoxne to bolo oveľa jednoduchšie než to, čo som už mal hotové. Ak ste sa niekedy hrali Sims, alebo ste sa hrali Unity s terénom, tak toto je ten istý princíp. Ono to vyzerá, že ten editor terénu je nejaký zložitý, až tam robí veľký processing a hýbe tam tým 3D objektom. Ale pravda je taká, že je to ten terén je reprezentovaný jedným obrázkom, nejakou bitmapou. A tento tool, ktorý tu akože posúva hore-dole tento terén, v podstate len kreslí do toho obrázka, stmavuje a zosvetľuje tú časť. A ten rendering sa postará o to, aby reprezentoval tú tmavosť alebo svetlosť tej farby do hĺbky a výšky toho terénu. A to je úplne ten istý princíp, ktorý fungoval aj tuto. Quist, ako som ukazoval, bol limitovaný na Pro modely iPhoneu. A asi tušíte, čo majú tie Pro modely navyše. Majú LiDAR. To je taká tierka pri kamere navyše. A to umožňuje snímať hĺbku. Že to funguje aj v tých AR session, že sa veľmi ľahko zorientuje. My musíme veľa hýbať, kým si všimne, že niekde je horizontálna plocha. Pomocou tohto LiDARu je to takmer okamžité. Tento LiDAR poskytuje rovnaké API ako bežná kamera. Čiže takto vyzerajú približne tie dáta, to už je s jemným preprocessingom, smoothingom. Takto vyzerá hĺbka toho videa, ktoré celý čas ukazujem. A zvolniť tú plochu, na ktorú sme to prehrávali, myslím, že odkedy som prvýkrát videl to video, trvalo 2 dní, kým som to mal hotové. My sa aplikujeme na naše videjko. To je znova tá istá ruka vľavo. Som tu ja. Vyzerá to približne takto. To vlnenie má nejaké nastavenia, s ktorými by som sa mohol pohrať. Vidíte, že tu sú nejaké hrany. Čiže túto dĺžku hrany viem ja konfigurovať, ale neexistuje nejaká univerzálna konfigurácia, ktorá sedí na všetky use casey. Pretože niekedy je čo bližšie, niekedy je ďalej. Keď si všimnite ten list, pozerám na ten hologram cez celú izbu. Čiže myslím, že v blízkosti by som nebol o nič horší. A to v podstate splnilo všetky naše, dokonca aj predčilo konkurenciu. Povedzte mi vy potom, čo si myslíte. A čo s tým vlastne zamýšľam, hej? Alebo kde by som sa chcel špárať v tom celom ďalej? Teraz je tento človek iba jedna zvolnená plocha. A vlníme to podľa toho, čo nasnímal LiDAR. A to je dosť obmedzujúce, lebo nemajú všetci Pro iPhony. Tiež Androidy, neviem, ktorý model má
nějaký lajdan, a proto by bylo velmi rozumné, kdyby jsme ho úplně vypustili a dokázali tyto hloubkové mapy generovat pomocou nějakého machine learning modelu, rovnako ako to robíme s tými transparentnými mapami. Teď by som chcel skúsiť vygenerovať zadnú stranu toho hologramu, aby to bolo také Kinder vajíčko, ktoré sa spojí a dá to nejaký dojem, že ten človek je 3D a má aj zadnú stranu, ale na to tiež potrebujem natrénovať nejakú vlastnú neurónku, ktorá sa bude snažiť dokresliť mi vlasy na zadnú hlavy. Ale asi takým normálnym use caseom je nejaký videokol medzi platformami. Máme nejaké peroce, ktoré už do toho zapája aj Vision. Tak chceme to preniesť aj na Android a na web. Stane rýchlo. Use casey nejakých AR hologramov dajú sa nájsť v e-commerce, nejakú podporu predaja a podobne. Či už nejaký tour guide, ktorý vás vedie a rozpráva o vašom jazyku, keď náhodou ste niekde v zahraničí. Môžete mať aj doma nejakého smart asistenta, Blade Runner, alebo nejaké sociálne médiá, kde môžeme nahrávať video ako nejakým s týmto hologramom. Interagujeme alebo shareovať si tieto hologramy. Keďže nahranie vyžaduje LiDAR, ale prehrávanie môže byť aj najstarší iPhone 6S. Super. Zakončil by som to hláškou Tima Cooka, ktorý povedal, že keď raz bude AR všade, bude to našou neodmysliteľnou súčasťou ako 3 jedla denne. Niekto by mohol povedať, že nie všetci majú samozrejme 3 jedla denne. Ďakujem vám za pozornosť.